Prvá videovizitka z lietadla. Všetci vagabundi sú tu. Už sme mali kyslíkové masky dole, záchranné vesty, všetko bolo. Ale všetko v poriadku. Ďalšia videovizitka bude, keď pristaneme, začneme chrastať. Čaute. Keď to nájdete toto video, tak sme neprišli. Lukáš je vtipný, ale ja sa celkom bojím. No dobre, prišli sme. Šťastne sme dorazili. Bolo to na piču. V živote nebudem letieť. Dobre to bolo, super to bolo. Adam teraz má cestu. Ogrcal som to tam celé a vysadili nás na pol ceste, lebo sme kokoty, už po nás trúby ohľadal. Ty budem vytrbovať kokoty. Potom si dostať sem. Poďme peši? Cez letisko. Kľudne, môžeme ísť peši. Východ. Ideme tu cez východ niekde. Áno, ty volačo. No, že tretí záznam a že sme sa dostali šťastné do hotela. Ideme po stopách slunca seno. Po strasti plnej strašnej ceste, kedy nás Adam vodil temnými uličkami Ríma. Fakt sme sa báli, ale sme tu. Dali sme za asi 20 eur fajnových. Ale tá túra stála za to. Stála za to. A Adam? Toľko som už nešlapal. Na zdravie, už je dneska 30. oktobra. Čaute. Chlapci, ďakujem, že ste prišli a že ste sa na toto dali. Teraz je všetko také interaktívne, že proste to sa točí. Co predarínko, nikto to už vás nebude pozerať. Tak. Za chvíľku sa to vymaže, to sa spálí. Nás to vypladí, dobré. Je to sila. Bude sa dole. No to chladnejšie na letisko, že sme to tu už. To bude vonku, to vypladí. Toto pozeráme. A fajne o to hreje. Akože, môže byť. Ale takúto túru som nemal asi 10 rokov. Toto bola túra? To bola túra pre mňa dosť. Kde ja chodím takto sexy? Pozrieme si Ja izbičku. že sa na nich stojí. Krásna izba. Máme byť 3D zábery. Všetko toto nasnímam, neboj sa. A potom dá na Google, vieš, kto si môžu ľudia pozerať, ale celú izbu budú môcť chodiť po hotelu. A nenachytajte sa. Na fotkách je krajšia. A samozrejme... Luxus a dojdeš sem a... To oni vždy tak robia. Jasné. No ešte musím pozrieť to. A samozrejme ja spím na manželskej. Už nahrávame, hej, dobré ráno. Darinka, toto je odkaz, že vraj pre teba, Lukáš to navrhol, máme ti ukázať izbičku. To by mala 3D záber, nielen fotky, ale 3D záber. Tuto som spal na tejto obrovskej posteli sám. Chlapci nechceli spať se mnou. To je Adam, tu sa zebúdza. Adam spal tu, je to tam celé ošťané. Lukáš spal tu. Strašná zima nám tu bola. Ja som sa trásol normálne. Lebo není tu radiátor, je tu len klimatizácia, ktorú sme spustili. A sú tu takéto brutálne návlečky, takéto. A tu sú zo slnko-seno, slnko-seno erotika, keď sa idem zakrývať, tak nevedeli ako, tak sme tiež nevedeli ako, tak nám to bola ukázať taká milá slečna. A to je všetko, za chvíľku ideme do mesta a odtiaľ posielame ďalšiu videovizitku. No, nahrávame to. Konečne sme sa docestovali, chlapci. Hodinu sme cestovali, vlakom, autobusom, metrom, konečne sme sa najedli. Super reštaurácie, kde nás obsluhujú. A tento týpek ešte... Toto zažiješ iba v Taliansku, že ti hrá pri jedle, super nálada. A tak. Ideme už na druhý chod. Čavo došiel nás obslužiť. Takže konečne sme na námestí Svätého Petra. Ja aj zase videl. Hej, ale pár ľudí v rade a ideme sa asi dostaviť, lebo všetko máme za 5 minút tam. Najedli sme sa, fajnový obed sme si dali za 13 eur menučko, Čavo nás super obslúžil a takto to tu vyzerá. Toto je piazza San Pietro. Áno, Lukáš to hovorí takto.
Roman, aj tie stromy hore do záberu. Do záberu stromy. Všetko to tam... Hej. Dobre, a poďme si pozrieť tú radu. Rada začína. Stromy rastú do blakov, nemáš? Tuto začína rada a ide proste taktok, stále rada. Až hore, tuto čakajú, kde? Tuto čakajú, tam čakajú. Čiže nevieme, či tam ideme, asi ideme pozrieť Koloseum a potom sa sem možno vrátime, keď bude rada menšia. Čaute! Chlapci, dáme si malé videjko. Videjko? Ne, treba spraviť aj. Však nebudeme fotiť, vieš, a takto to celé aspoň ukážem. Musíme aj tu, tak musíme aj tu spraviť. Sme autentický zahnúvať. Sviečku sa musí zapaliť. Pozdravujeme Prehlovec. Z Ríma. Najväčšie sklamanie výletu. Hej, teda áno. Prešli sme asi 18 km peši. Strašne sme sa nachodili a tá fontána, Adam, jak sa volá tá fontána? Fontana Trevi sa... To je to za nami, ten plot. Ten plot, ktorý všetci fotia selfietičkami. A za tým plotom to že vraj asi je. Za tým plotom. Môžeme povedať, že boli sme pri tej fontáne. Takže sa prerába. Adam nás ojebal, lebo že hodinu blúdime po Ríme. Ale aspoň sme videli to, čo sme nechceli. No, videli sme všeličo. A teraz vidíme 100 000 ľudí, ak si fotia zelený robotnický plot. Bohužiaľ. Nevadí, ideme ku Koloseu. Hej ho. Slováci v Ríme dom. Po strašnom kopci sa šplhajú. Ideme do kopca. Adam je náš turistický sprievodca. Ktorý nás úplne zmordoval. My s Lukášom sme už úplne KO. Dobre. Tam to bude zaujímavé. No, konečne sme pri Koloseu. Nejaké kolo tu je. Sme tam. Od Onderesného trošku nebudem hrešiť. Tak aby ho bolo vidieť, vieš. Niekto z neho odkusol. To lešenie, neviem, čo tam. Bacha, Roman. My nás skoro zepálili. Kde je Adam? Neviem, tam je. Adam, dáme tu našu. Koloseum. Ja viem, ono je odpusnuté a to lešenie tam je preto, lebo ho chcú dostávať, vieš? Jasne. Ten kruh tam dorobia. Takže tak, toto je asi naša posledná taká zastávka. Piatku. Ty kokos, hovno, hej, Bacharovná na hovno. Je to veľmi autentické. Uj, ty kokos, samé hovna pod nohy. Videovizitka, Adam, máš slovo. Takže sme úplne triezví teraz momentálne. Dajte si tie čapky, prosím vás. Do piče. Dáme si. A Dáme si, Valentína nás bude nedám. nastraté ako vodou, ty kokos. Proste Valentína došla neskoro a zmeškali sme kvôli nej vlak. Čiže teraz čakáme na ňu, kým sa otočí a príde. A sledujte tú pustatinu. Tu proste není ani nohy. Ani noha tu není. Ani noha. Vôbec tu nikto nie je. Tak čakáme na Valentínu a dáme nasratý. My sme úplne tuto vyšli, to je na konci sveta. Ona musí byť nastratá. Tu fakt nič není. Povedzme si rovno, môže za to ona. Mala prísť za 10:10 a prišla o pol. Čiže nikto tu není, máme celkom obavy. Hej. Sorry. Celkom obavy. Pred klubom dávame ďalšiu video pozvánku. Hej. Adam, už točíme. Lukáš. Už sme tu, akože, fúha, toto je... Ideme do prvého baru. Hej. A nejaké, proste, neviem, že sme to alebo na nejakom západekole. Ale stále ti to padá Padá mi to stále z hlavy.
Všetko nám padá z hlavy, akože. Chápeš? Padám na tú náprava, one čiapky. Fakt, je. A one, proste pišťalky na to úplne. Padám úplne. Hey girls, this is video for your mothers. Hey! Guys, No, he is very DJ in Slovakia. Famous. what do you want Fabulous. to do? Do you want to No. drink a cocktail? Yeah, cocktail. Before 2, 3. Happy birthday! Adam, toto je video pre tvoju mamu. A pre tvoju Romanu. A Darinka. Presto. Presto, dávaj. OK? It's for you. Ja som stratil svoju pišťalku. Lukáš, strátil si pišťalku, tak si zober moju. Hi! Hi! Woo! This is the best Italian girls Ad Majora. OK. It's finished. Okay. No, posledná správa. Výlet sme prežili, bolo to úplne super. Výborné, akože fú, a Lukáš. rozbití sme trošku. Lukáš žije, Žijem. Adam žije. Rozjebaný. Adam, pozdrav nás, Adam, tu sme. Takže super výlet a všetky videá budú na YouTube. Na budúce rok vyberáme ďalšiu destináciu. Londýn, Marcel, Londýn, idem za tebou. Londýn, no. A jem sa celé Londýn. Určite áno, Londýn. A budem spať na posteli, Marcel. Dobre. Arrivederci.